Zdravím ľudia, tu je Martin.sk, opäť tu mám pre vás správy ohľadom DCčka. Minule som tu mal správu ohľadom toho, že Superman sa má objaviť v Black Adamovi, len ľudia nevideli povedať, či je to Henry Cavill. Boli tu také dohady, že buď to opäť stupidne urobené, ale konečne sa ozval sám Rock Dwayne Johnson a dal trošku nejaké veci na pravú mieru. Ono reálne sa najprv ozval fanúšik na Twitteri a Rock na to odpovedal, tak poďme si povedať, o čo sa jednalo. Tak Twitterový účet nazval Look Back, The Geek of Steel, Heroes, hrdinovia, nemôže sa dočkať tohto filmu, a že nezaujíma ho tam žiadne cameo, ale že ak by tam bolo a máte tu logo Supermana a Black Adama spojené dohromady. No, ale najdôležitejšie je to, čo príde teraz. Twitter Dwayne Johnsona Rocka, že on si pamätá tie dny, keď bol wrestler a bojoval za 40 bucks za zápas a že naučil sa veľa veciam, počúvať publikom sa naučil a toho navedie na správny smer, že a on hovorí, že on nás počúva, že bude nás chcieť splniť asi naše želania, hashtag Black Adam, hashtag 7 bucks prúd. Naznačil nám teraz The Rock Dwayne Johnson, že Superman bude v tom filme, ale že bude tým Supermanom Henry Cavill, pretože všetci fanúšikovia hučíme, kričíme, že my chceme späť Supermana, ale musí to byť Henry Cavill. Teraz má Warner Bros. Discovery najväčšiu príležitosť ukázať, že Henry Cavill je stále Superman. V akom inom filme ho chcete ukázať? Teraz Black Adam máte, ten film už je hotový, príde už tento rok v októbri, tak máte jedinečnú príležitosť ukázať Supermana na pár sekúnd. Ukázalo normálne, nie stupidné ako v Shazamovi alebo v Peacemakerovi. Teraz má Warner Bros. Jedinečnú šancu, tak ak to neurobia, tak je to podľa mňa, ten film pre mňa zomrel, ten film pre mňa nebude existovať. Už neviem, keď neuvidíme Henryho Cavilla Supermana teraz na pár sekúnd, tak už asi neuvidíme nikdy. Prosím Warner Bros., prosím Rock, vypočujte ho. Dajte tam toho Henryho Cavilla ako Supermana a všetci budeme šťastní, prešťastní. Tým sa aj ukáže, že máme o neho skutočné záujem a že chceme vidieť pokračovanie Man of Steel 2 a tým pekne sa nám vytvorí cesta k vytvoreniu Zack Snyder's Justice League 2 a 3. Toto je celá novinka, ktorú som vám chcel povedať, že hovorím, však minule som tu o tom mal debaty, že nevyzerá to dobre, ale keď sa teraz ozval Rock the Johnson, dúfam, že si nerobí z nás srandu, že netrolí, aby nás nalákal na svoj film, pretože on chcel Black Adam film už od roku 2007 a teraz v roku 2021 sa toho konečne dočká, tak snad keď sa mu splnil jeho sen, tak splní sen aj fanúšikom. Jajaj, no ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či sa to naozaj splní, alebo nás Dwayne Rock Johnson trolí a bude tam Superman, ale nebude ho hrať Henry Cavill, možno tam ani neuvidíme koho hráš, naozaj sa to potopí. Povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, pozrite si moje siete, čo mám na Facebooku, na Twitteri, video môžete zdieľať hore dole aj vašim babkám. Nezabudnite mi dať like a koment. Odber hlavne, nech sa vám darí, dúfajme, že to bude ten Superman, mohol by to niekto potvrdiť ešte pred tým filmom, že to bude ten Henry Cavill samozrejme, nikto iný to by nemôže, prosím, nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.